vítajte pri sledovaní ďalšej premiéry s nami, s vami. Sme radi, že najbližšiu hodinku vám môžeme ponúknuť rôzne témy zo Staropazovskej obce. Čo je nové, čo sa deje, kto je aktívny alebo čím si zaujímavý. Dozviete sa niečo viac o dlhej masovej prechádzke, na koncert s gitarou v ruke zaspomína bassgitarista. Reč bude nielen o rokovej hudbe, ale aj o tej folklórnej. Zalistujeme si v novej knihe. V jednom rozhovore sa vyberieme aj do Krakova. Tak želáme príjemné chvíle v spoločnosti redakcie RTV Stará Pazova. Zaznamenávanie rôznych svetových, medzinárodných či európskych dní je dobré preto, lebo si verejnosť cieľen pripomína všelijaké témy, na ktoré netreba zabúdať. Nedávno sa zaznamenával Deň chôdze. Chodíte pešo často? O význame prechádzky či všeobecne fyzickej aktivity hádam ani netreba hovoriť. Staropazovčania sa mohli zapojiť do podujatia, ktorého cieľom bolo kamarátiť sa počas dlhšej prechádzky a každý krok pešo sa rátal ako dobrý bod pre zdravie. O tom, že staropazovčania radi chodievajú na pešie túry a prechádzky vôbec, potvrdil veľký počet účastníkov najväčšieho horolezeckého podujatia, ktoré podľa vzoru na horolezecký zväz Srbska organizovali aj spolky z územia staropazovskej obce. Podujatia sa zúčastnili mnohí spoluobčania všetkých generácií. Žiaci základných a stredných škôl, matky s bábetkami, starké s vnúkmi, ba celé rodiny. Stratli sme tam aj spoluobčianku Miru Žigovú s jej vnúčatmi, Tamarou Maximovičovou a Jankom Žigom. Nie som prvý raz, ja som člen tohto združenia a tu sú moje, moje vnúci, vnúčka aj vnúk a mám rád prechádzku aj prírodu, aj k tomu aj deti chcem naučiť aj preto som aj tu. Tamara, porozprávaj mi, koľko raz si ty už bola na takýchto prechádzkach so starou mamou? Raz, dva raz. Do, toto mi je druhý raz. A prečo si prišla aj dnes, potom sa ti v Lani páčilo? Áno, aj bolo mi pekné, aj to mi pomohlo za zdravie. Aj... Je to námáhavé? Pa... Volia nohy možno? Troška tak. Áno. Ale ty si pripravená? Áno. Janko, povedz mi, či ty máš rád prechádzky a či si už bol na takejto? Toto mi je prvý raz. Prvý raz a prečo si prišiel? Neviem, chcel som. Počul si od starej mame? Áno. A do školy ako chodívaš? Pešo či na bicykli? Na bicykli. A koľko pešo? Nie, niekedy sa chodíš aj poprechádzať? Á, e, nie. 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 Tak ak sa ti dnes bude páčiť, potom prídeš aj inokedy? Áno je niekedy, aj keď chodia na hory? Áno, na... no, mala som už takých 10 aktivitov, takže, no, mohlo byť aj viac, ale ja idem na také ľakšie. A čo Dopisku. treba na prechádzku, keď ideme? Máme sa nejako zvlášť obliezť, ale... Dnešie po... sa patike, mať také, Ej, no. Ak... no aj voda, Tamara už vie, lebo bola. No a potom oblek, pri... že by bol keri sa lakše osuši, ako će tato majica i takve latke, če bi sa hitreši osušili, kad se ozno Tak dobro, vi počime. Aj, dobra volja. Dobra volja, to je naj, najdvoližitejšie, no takže to je naozaj na, na zdravie povedala by som veľmi dobre. Vy chodíte pešo iba teraz, alebo možno každodenne? Každodenne pešo, aj na bicykli, tak, takáto relácia je mne už dobre známa, viac na bicykli, ale aj pešo. Z Mestského parku, kde bol zraz, vyštartovali smerom k Pazovským bazénom a späť na prechádzku dlhú okolo 10 kilometrov a medzi chodcami bolo aj dosť stredoškolákov. Okrem iných Vladimír Molnár. Vladimír Molnár, bol si už na tejto prechádzke, alebo dnes prvý raz? Dnes prvý raz. A prečo si prišiel? Pa, nebo tak, chcel som sa šetať, aj ja, nie, nie čo lepšie robiť. Do školy ako chodívaš, pešo či na bicykli? Peši. Je dobre prechádzať sa? Áno, prečo nie? Pravie, že je to zdravo, ty si niečo o tom číta, ale vieš o tom niečo, alebo jednoducho či je dobre, keď sa poprechádzaš? Idem hm, vodin sa šetať. Podujatie v Starej Pazove organizoval športovo-horolezecký spolok a horolezecký spolok Máčak mal 6-kilometrovú prechádzku od Starých Bánoviec k Belegišu. Pre účastníkov Dňa chôdze obec Stará Pazova zabezpečila občerstvenie. Všetci potvrdili, že nie je dôležité, či prejdete kračie alebo dlhšie vzdialenosti. Dôležité je byť aktívny. Každý spravený krok je krok bližšie k zdraviu. Práve tak, ako čo aj znelo heslo tohto podujatia. Prezradím vám, že sa v redakcii neraz inšpirujeme kalendáru medzinárodných dní, aby sme mali stále nové zaujímavé témy na spracovanie. 1. októbra sa zaznamenáva Medzinárodný deň hudby a mne hneď blíslo v hlave, koho osloviť, aby sme si o hudbe trochu pohovorili, ale nech je to niečo také nové, svieže. A tak som si spomenula, že poznám bas gitaristu, ktorý pôsobil vo viacerých skupinách, napríklad VKV alebo Godišný odmor. A keďže má super motorku, tak hneď som vedela, kde sa stretneme. Starej Pazove sa veľa ľudí venuje hudbe, ale skôr je to taká folklórna hudba. Máme veľa spevákov, tanečníkov, mnohí hrajú v orchestríku, ale pre mňa je oveľa zaujímavejšia aj taká iná sféra, kde sú motorky, pivo, gitary a možno taká rokovejšia, tvrdšia hudba. V následujúcich minútach sa budeme rozprávať s jedným hudobníkom, gitaristom Vladom Gíregom. Vládo, kde začať? Možno sa vrátiť na začiatky do minulosti, keď si bol ešte menší. Ako to vlastne začalo? Kedy si gitaru zobral prvýkrát do ruky? Aj ako si sa naučil hrať sám? Či si chodil do školy? Prvý raz bolo 7-8 ročník. Prvo sme probúvali sami, pa sme trošku išli majstor Čemetovi, tak sme baš vláčo veľa nenaučili, pa smo nakon sami među sebou. Ono. A hovoriš v množnom čislu, to je kto? Po pa, drugari za školje. Mislim, bilo nas vjacu, mi smo už robili benda i sve to už sa organizovali. Tak me ono, každý vačo strhne, potom pa ti mazneš foru od kolegu a pomalje se... sme učili. Najviac sme sami učili, no. A koľko ti tak trvalo, kým si sa naučil nejakú jednu, dve piesne? Teda začal si, keď si bol siedmak, osmak. No. A o koľko času si už bol taký akože naozaj hudobník? A 95. sme už hudli selenči na gitariáde. A to bola aký band, skupina? A volali sme sa Razjarení Púžavi Ubice. Tentoka aj hudli sme len tú jednu svirku. Posi toho sme sa rozpadli. Tentoka, znači 95. to je 17 rokov. Uf, tak už no. prešlo veľa vody. A po tomto bende potom boli nejaké ďalšie. V akých všetkých si bol členom? Fú, po boli. neviem, či sa ľudia pamätajú tento ká e, Lutherov. To bol dobrý bend, dobrá ekipa. A posled, posled tento ká odmor, VKV. Ja hudol som ešte tak v akých bendách. A čo sa... A, ale neváču veľmi. A čo sa stalo, že, že tie bandy, tie skupiny, že nevydržali? V čom bol ten problém, že sa potom ste sa rozpadli? No, sa ľudia sami medzi sebou tento Dosadia si, verovatno. Časom sa javí voľaká netrpe, netrpeclivosť tento A verovatno aj každý chce húzlo, a čo svoje, tak potom ono... Rozindú sa ľudia. A väčšinou to, čo ty hraš, to je aký repertoár? Ako by sa to dalo... Rock, punk rock. Srbsky či aj zahraničný? Pa najviac srbsky a napríklad Luther, to sme v hudli ten toka baš zahranične pesme. A mm. ja viac volím domáci, domácu hudbu, takže ono. Mádam môže aj stránsko, nie. A čo tak, že by vlastná tvorba, o tom ste nikdy nerozmýšľali niečo svoje tvoriť? A nie, nie, mali sme tento Godičný odmor, bol tento ka autorský band, tento ka, mali sme my svojich Máme aj teraz znači, jedno 20 svojich piesňov a sme mi tento koučesuvali aj na Zaječarskej gitariáde, aj na tento rádio 202, hit, hit dana, hit meseca, to čo bolo drožšie. tak sme boli tento káver. A dobre som rozumela, ste mali 20 svojich piesní? No. A kde je CD? Nikde sme nevydali. Prečo? Veď z 20 to už by bolo, to by bolo skoro máme, aj na dve Máme, máme snímeno tentoká, tento nebohý Jan Šaš nám ešte dva tieto demo albumy snímal a jeden preto nás snímal isto nebohý Čido. Takže máme to snímeno, ale sme mysl, nikde sme ani nejúrili, akýho izdavača aj to, aby sme tentoká, aby sme vydali. A keby staropazovčania chceli vidieť ale po, alebo počuť, ako zvučíte, ako zniejete, kde môžu vás vidieť? Môžu na YouTube, to. A čo treba na, naklikať? Ha, godišný odmor staropazov. Vince, nájdú. Takže Godišný odmor. A okrem starej pazovy, kde všade ste chodili po koncertoch, po tých svírkach, festivaloch? Pa s godišnjim odmorom, tokim smo robili s 202-kom, zme hodili to, Gitar, Jada, Zaječar, Knjaževac, Valjevo, Beljehrad, Novi Sad. S njima smo imali ten toka finje, ten toka svirke, a ten toka... A to tu smo tako tuška i po tih to lokalnih pubah, afanja, ne Ruma, ten toka pub, hodili zme Novo Sadje, isto ovakih pubah, ajde, Pazova, Nova, nova Pazova. A aké bolo odozvum publika, ako publikum reagovalo? Všade sú rovnaké, či bolo vidno rozdiely, ako publikum reaguje na tú hudbu? Ako kde my si najlepšie reagujú nám v Pazove. Doma? A, tento, no. a toto, keď sme išli z Vesta dvojku, my aj tak ideme, ono 5-6 bendov, takže tu je aj tak miešaná publika, každý má svoju publiku a... Záviš, dobre, nie, nemali sme problémov s uh -huh. A na to, aby ste išli na javisko, na bínu, aby ste vystúpili, tak predtým treba cvičiť, cvičiť. Čo sa týka skúšok tých probov, kde ste no. skúšali? Ako vyzerali uh. skúšky? Pa obično to ako všetci čo vravia. Aj my sme počali garáži, tam u Begovice. Pa sme tak ono, urobili ovaký mini studio u Pobrici, a sme tu, tam cvičili aj nie, nebolo čo špeciálnosť, myslím, že sama stará pazová aj nemá nejaký za takú ako cvičenia, tak sme si sami ono, organizovali opremu aj to. Uh -huh. A hovorili sme, že už koľko z 15 či 17 rokov sa tomu venuješ a ktoré no. to, o... či viac? Viac. Viac. <laughs> <laughs> <veľači>. <laughs> tak za tú dlhú, dlhú dobu, ktoré obdobie bolo také najkrajšie, najsilnejšie, na ktoré najradšej spomínaš? Паветь нам вироватно більше 90-х ми тоді були наймлаші. А я почато 2000 х А після того ж там тока... Але свірку почало за, заміряти, так що воно. 90-тіх ще було таких добрих свірків, добрих бендов. і ті бенди були 90-тіх, а й вже 50-60 рочні, так що слабо. А нових бендів мало є. Також. Uhum. A keď vás vidia diváci na bíne, a potom, keď zleziete z bíny, oni už nevidia, čo sa tam v zákulisi deje. Ako vyzerá po koncerte život skupiny? Čo robíte po koncerte? Idete pa, tam domov? Tam je na pivo. Oni do masy, čo? Tentoká. A čo sa týka balenia aparatúry, čo všetko? Aké vlastne máte nástroje, inštrumenty? Čo všetko treba baliť? Pa obično tentoká my sme išli jedna gitara, alebo dve gitary, bas, gitara, bubaň a aj vokal. A to tentoká... sa zmestí do jedného auta aj s hudobníkmi, či? Tak, ujdeme voľať, kde je svierka organizovaná. Tentoká my nemnosíme gitary, je toto ako sitnú opremu, a tentoká je naša svierka voľať, kde kafeť je, aký pick-up voľať, ono, potom sa ťa celý bubaň, dva, tri pojačala, razglas, zvučníky a všetko to. Potem jest troszkę naporna. Znaczy to ono wytowarzyć, po prostu świerki, to wszystko spakować, jest dosadziena. Uh -huh. Także jest to prawda, że żywot hudobnika nie jest taki lehki, jak to wygląda, że to jest tylko zabawa na binie, ale że to jest i pakowanie, i organizowanie z rodziną, i odłączenie od rodziny, także. Ale lehki, nie ma A wolisz, tak ci jest super. A vlastne prečo teba zaujíma hudba? Čo to vnútri tebe dáva? Prečo ťa to tak zaujíma? Ako sa cítiš, keď hráš? Poopustíš sa, odkud Ten toka... Myslím, jedno je hrať tak toka doma, próba, jedno je bína ten Aj na bíne to troška je adrenalín, aj to. Ale všetko no, takto, ono. Aj tieto probice, aj to po dve, tri hodiny. V princípu troška sa opustíš. Kde bol posledný koncert zatiaľ? Je vo Vojky teraz. Aký bol? Lož, spadol dáš. Počínal dáš. Bola moto, moto žúrka, robili. Aj tam mám ten toka <coughs> počal dáš, keď som im počínali húst. Takže tam toka baže nevypadlo. Ačka. Dobre, a od hudby trošku aj k motorkám prejdeme, ku správnemu rockerovi patrí aj motorka. Ako dlho ju... Nie je obavezná. Nie je obavezná? Ako dlho máš motorku? E tri roky. Tri roky. No. A to je riadne veľký stroj, treba na to pa veľa, nie, veľké svaly. Nie na čím toto je tak, ako sredný, sredná klasa tento. Ka... A môžeš mm -hmm. s tým chodiť aj na koncerty, či radšej autom? Môžem, ak, ako ak to nosí gitaru. Uhum. Dobre, tento rozhovor vlastne vznikol preto, že sa teraz oslavuje Medzinárodný deň hudby. Tak na záver, čo také dodať? Možno nejaký pozdrav pre tvojich kamarátov hudobníkov, alebo čo na záver dodať k takému peknému dňu? Ako osláviť deň hudby? Pán na záver, ja by apeloval na klinco na váčo husť. Nemyslíš byť rokenorm. Bolo čo? Super. A viem, že ty máš dceru, ona na niečo hudie. Mučíme sa ešte. <laughs> Na ktorom nástroji? A gitaru, ako všetky deti. Ale ten toka... Nie je bytno. Pošli s jedným instrumentom, ty môžeš húsť pozdiešovať čo iné. Ďakujem za rozhovor a myslím, že to bolo celkom krásna myšlienka na záver, že tento deň sa dá osláviť tak, aby sme svoje deti viedli bližšie a bližšie k hudbe, akýkoľvek štýla, žáner. Pri hudbe ešte ostaneme, ale teraz pri tej, ktorá je v starej pazove oveľa viac rozšírená než hudba roková. Ďalšou témou je folklór. Kolegyňa Zdenka Kožíková sa stretla s účastníčkami festivalu Cez nad Lakie, ktoré, ak sa nemýlim, boli nedávno na tomto festivale v Rumunsku. A ak si dobre spomínam, jedna z nich sa vrátila aj s pekným umiestnením. Všetky detaily v ďalšom príspevku. Alna Jašová zo Starej Pazovi bola v nadlaku na prehliadke solistov slovenskej ľudovej piesne druhý krát, a znovu sa jej dostala druhá cena v kategórii účastníkov nad 18 rokov. Teší ju odmená ale oveľa viac samotná účasť na podujatí, z ktorého má vynikajúci dojem. Všetky tri predstaviteľky Starej Pazove, čo sme predstavovali Pazovu v nadlaku na festivale Cez nadlagie, Uh, veľmi to dobre odrobili, aj odspievali a Pazova má byť hrdá. hrdá. Aj nam, sme šťastní, že jedna cena sa dostala aj do starej Pazove. A festival uh, je taký, že tam prichádzajú uh, do Rumunska uh, speváci zo Srbska, z Maďarska a z Rumunska. A to je taký nejaký zážitok pekný, že sme všetci tam spolu z rôznych miest. A že tam je aj deti, ktoré môžu e, sa hľadiť na týchto starších, ako spievajú a si brať ich skúsenosti. Takže skrz toho som ja najviac išla zbog e, e, mojej dcere, aby som dala jej podporu aby som sa aj ja tam zúčastnila. Okrem Anny, slovenský kultúrno-umelecký spolok hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovi predstavovali aj Andrea Opavská a Lea Jašová. Jedna spievala s dospelými, druhá s najmladšími. Je to naozaj výborný pocit. Nebola som tam prvýkrát, zúčastnila som sa aj v Lani, ale aj pred niekoľkými rokmi prvýkrát. Sú domy naozaj veľmi pekné a aj myslím si, že to všetko, čo sa tam udialo, budem si pamätať naozaj veľmi dlho. Aké boli vystúpenia všeobecne a s čím si sa ty predstavila? Vystúpenia naozaj boli výborné, všetci uh, boli naozaj veľmi dobrí. Ja som sa tam zúčastnila s dvomi piesňami, boli to 1, 2 3 a Počúvajte vidi To sú dve nové piesne, ktoré som ja doteraz nepočula, ale sú naozaj veľmi pekné a myslím, že som ich aj zvládla. A ako si sa pripravala? S kým? A kto ťa tam sprevádzal hudobne? Uh, Pripravovala som sa aj uh, sama, ale aj v Petrovci. A isto tak uh, mi pomohol tu aj uh, Pazuský uh, harmonikár uh, Milan Jordan Chcela som tam ísť, pretože uh, ľúbim spievať a chcela som uh, znovu vidieť, ako je to byť a uh, spoznať nové kamarátky a kamarátov. Zdá sa mi, že ty nikdy nemáš trému. Uh, mala som, ale teraz viacej nemám. Aké je javisko, ako je tam, je tam inak ako keď spievaš v Starej Pazove? Pa, Mne nie je, pretože šaď mi isto za spievanie. Tebe tak rovno, kde spievaš, ty máš radaspev. Čo si si zvolila? Ktoré piesne? A kto ti tu pomohol, sugeroval, usmerňoval sa? Mama a babka mi pomohli, inak vyberiem piesne a vybrala som si piesne Prečo si Anička do stúni skočila a robota, robota. Organizátorom festivalu podľa vzoru na stretnutie v Pivnickom poli je Aradská oblasť Demokratického zväzu Slovákov a Čechov v Rumunsku a bol toto jeho 23. ročník, ktorého sa zúčastnilo 41 spevákov zo Srbska, Maďarska a Rumunska. Tam są trzy wiekowe kategorie. Uh, Prwa kategoria je do 12 roku, w której śpiewała Lea, uh, jest to średnia kategoria do 17 roku, a kategoria dospeli od 18 pana Đali. Której było najwięcej uczestników? Uh, najwięcej uczestników, sam wydaje, było w najmłodszej kategorii, dzieci, co je, bardzo pozytywnie a że dzieci chcą że chcú zachovať tú slovenskú pieseň. Mám dojem, že sa tebe tento festival páči. Je zvláštny podľa niečoho, alebo čo je také pekné? Máte možnosť tam aj pozrieť si mesto, stretnúť sa s inými? Uh, áno, v tom uh, festivale nie je len ten spev a to, ale aj to, že tam sa stretneme s ľuďmi, ktorých sme dlho nevideli. A čo je ešte mne z... pekné a som šťastná, že sa stretnem s ľuďmi, ktorim đeći tak ćeš spijevaju, a terazsaj je naše đći spolu spoznali a sa na kojem hrali a nasdavam s do dobuducna sa budu takako aj mi stretavać a budu šćasni v tom. Tretla som znamu kamaratku s z ktoru su se a novu kamaratku, a tam sa nič mje ne zamenjelo. Otkija su tije djevćete? Jedna je spadinje a druge je za seljenčee. Mala si možno je poprehadzati s mestom. Áno, mohla som vidieť park, ktorý som nevidela dlho a ktorý ju bol obľúbený. Chcela by si znovu ísť tam? Pa, chcela by som. Aj naďalej a dlho ešte. A ako tie ostatné tvoje kamarátky a kamaráči spievali? Boli iba dievčatá, či bolo aj chlapcov? boli chlapci a mne sa veľmi páčilo, že ako oni spievali a že sme všetky, všetky tri spolu boli dovená v kategórii. Myslím si, že sa už zúčastním aj na sledovný rok, lebo sme, si tam, e, sme sa tam spoznali ako aj z Rumun, e, s novými e, pajtašami ja. z Rumunska, tak aj zo Srbska som sa zoznamila a e, myslím si, že sa aj na sledovný rok zúčastním, aby sme si to zopakovali. Kto bol všetko zo Srbska? Boli, boli tu aj z pačkou Petrovca, Skolpínu, Skovačici, zaradaču a tak ďalej. A čo je to také pekné v tom nadlaku? Najkrajšie, čo tak necháva dojem na teba, zo na to, že už niekoľkokrát si v ňom bola? Ak, e, mne sa tam páči i to mesto, ako vyzerá, ako je zriadené, ale aj tie, keď vidím všetkých tých e, účastníkov. účastníkov v tých krojach, aj ako sa to zachovávajú a ako si oni e, spie zaspievajú tie piesne. Prehliadka obsahuje dva súťažné koncerty a gala koncert, po ktorom vystúpil aj univerzitný folklórny súbor Mladosť z Banskej Bystrice s programom Obrazy z dolnej zeme. Bol to pekný záver podujatia, z ktorého majú naše spolubesedníčky pekné spomienky a chceli by sa ho znovu zúčastniť. sedíme v domácom prostredí u novinára, spisovateľa, prekladateľa, redaktora a tak ďalej kamaráta príjemného spoločníka Martina Prebudilu. Martin, minule sme rozprávali o knihe Miroslava Demaka a teraz držím v ruke niečo iné, tak sám nám porozprávaj, čo máš nové a čo sa to chystá. Alebo už je prichystané? No máme obálku a, a máme spolu s technickým redaktorom Alenom Nechvatalom prakticky skompletovanú aj, skompletovanú aj druhú časť krásnej knihy o insitnom Mariarovi. Jánovi Bačurovi pod názvom Dlhá maliarská cesta insitného maliara Spadiny Jána Bačurovo vo fotografiách. Prvá časť spracovala obdobie eh, rokov 1950 až 2000 a teraz tejto druhej časti eh, v rovnakom rozsahu, v rovnakej kvalitne zvezbe uh, tiež Takže s takim równakim rukopisom z równakim štilom sa pokračovalo ďalej. Áno, aby to bolo druhý zvezok prakticky dvoji zvezok jednej monografie o bohatom živote aja Jana Bačura. Jan Bačur uh, bol zaujímavý ti, že celé ce, ce, celý život robil ako ako matrikár, padínský matrikár a málo sach teda k cifrovaniu. zapisovaniu, archivovaniu a tak ďalej. Takže o tom svedčí veľké formáty kníh, do ktorých, ktoré potom nakoniec každý ročník zviazoval a do toho dával fotografie, záznamy, výstrižky z novín a tak ďalej. A je to svojrázny dokument doby po celé tieto desaťročia, ktoré zaznačil Jan Bačur. No, na základe tých jeho záznamov sme potom robili taký výber, selekciu a, a kým bol živý, musím to a, zdôrazniť, že kniha Vlaňajšia bola a, pripravovaná k jeho životnému jubileu, teda 85 rokov a chýbalo mu žiaľ 10 dní do toho významného a, jubilea. A, Žia, Takže zomrel 10 dní pred svojou 85 ja, pečkov. Áno, ja som, on, je, on bol narodený 22. októbra a ja som mu v Lani 1. októbra doniesol prvé výtlačky knihy, už bol uh, na posteli, uh, bol veľmi nemocný, medzi tým ešte sa uh, zmohol a stál, podpísal mi do kníh venovanie pustil jednu slzu, že ďakujem ti, knižka vyšla a, a zaprisahal ma vlastne tým, že tu máš ďalšie dokumenty, ďalšie záznamy a prosím ťa, táto knižka, aby vyšla. Veľmi sa tešil aj na jej prezentáciu, ktorá mala byť potom tam o, o 3 týždne, teda 22. októbra. V rámci Kovačického októbra to, to je už 65-6 rokov celomesačné podujatie. Keď bola plánovaná aj je veľká jeho výstava, retrospektívna výstava, teda 85 obrazov o Leo Marije, ktoré on namaľoval k jeho 85. narodeninám. Veď tým nedožil sa to Tak. No a knižka prakticky by mala vyniť k jeho nedožitým 86. narodeninám. Teda zaplánovali sme si, že tam okolo 20. októbra odprezentujeme túto druhú časť, druhý zväzok knížky Kovačici v Galerii ísitného umenia. Hovorili ste, že to bol matrikár, kronikár a maliar. Vy ste aj videli, sledovali tu jeho tvorbu, jeho obrazy, aj čo bolo také charakteristické pre jeho obrazy, čím boli krásne? A... Sám tam celý ten padinský kolorit je zaujímavý, tie zvyky a obyčaje, ktoré nie sú rovnaké ako v iných prostrediach, napríklad Petrovci alebo Pazove. sú také zaujímavé, svojrázne, bohaté. Padina je v podstate najslovenskejšia, najčistejšia osada, nie len v ale prakticky vo Vojvodine, v Srbsku. Zaujímavé je to, že v Orakedy padine mali až 4 studne, tzv. studne, ktoré boli... Bol tam nedostatok pitnej vody, lebo je to úpecie už v Delebladskej piesočiny a tam vlastne bolo ťažko nájsť vodu tak aj keď naši tak murovali také veľké studnie, ktoré potom také veľké koleso otáčali kone, vyťahovali tú vodu, naberali z jedného a každej štvrti prakticky časti padiny bola jedna studňa. Okrem týchto základných motivov na obrazoch a treba vyzdvihnúť, že posledný nedokončený obraz mal číslo 3020. Takže Viac ako 3000 obrazov namaľoval pán Bačur. Len jeho dome, prakticky celý dom, bola jedna veľká galéria, jeden veľký ateliér, nejakých 300-400 obrazov zostalo len v dome na, na stenách. Takže vy ste vlastne zmapovali jeho život, tvorbu, prácu od 50. rokov minulého storočia až po súčasnosť. Ešte ste ho aj vyprevadili na druhý krajší svet. Aký je to pocit? Je to veľká zodpovednosť? Aký je to pocit vlastne hrabať sa v, živo- hrabať sa v úvodzovkách v živote niekoho aj potom vlastne v dvoch zväzkoch je takmer celý jeho život? Aký je to pocit? Je to veľká zodpovednosť? Je to veľká aj zodpovednosť, aj, aj krásna robota. Povedal by som, trvá tu už celé tri roky prakticky a s pánom, ja som volal Bačiano Bačur, sme sa poznali viac ako 30 rokov ešte som bol redaktorom kultúrnych vysielaní v televízii Nový sad, tak sme chodili spolu s Vladimírom Varenčíkom ako výtvarným kritikom aj za Martino Jonášom, aj za Zuzanou Chalupovou. Mali sme celú jednu paletu, tzv. TV antológia výtvarnej tvorby, tak akademicky ako aj insitných maliarov. Od začiatku 90. rokov tak sme to robili o každom našom, aj institútovom, aj akadémickom prakticky sme urobili také polhodinové portréty, záznamy. No a prišiel narad tedy aj Jan Bačúr, keď sme spolu urobili až dva filmy, tuším tam v 92. 3., a potom začiatkom uh, už tohto uh, milénia, storočia, ďalší polhodinový film. Uh, Pán Bačur mal 67 samostatných výstav a na každú výstavu chodil s foťákom, čo zaznamenával a potom dával do tých knižiek. Takže ohromne veľký dokumentárny materiál, archívny materiál a z toho tiež bolo na čím fakt vybrať to naj... A prakticky toto začína byť teda Jan Bačur vo fotografiách v týchto dlhom časovom rozpeci. A je to vlastne taký eh, dokument tej doby. E, malá encyklopédia výtvarného insitného umenia Kovačici Padine. E, je to e, insitná kovačická škola. Vieme, že bola keby bola chlebínská škola v Chorvátsku e, týchto insitných maďarov a potom po vojne e, známa kovačická e, škola naivných, vôbec neboli naivní maliari, ale uh, dlhé roky uh, aj mama Zuzana Chalupová cestovala po svete s so osiem Martin Jonáš. Uh, u Martina Jonáša napríklad chodil, spál jednu noc aj Alain Delon. Takže boli to svetoznáme mená. Medzi nimi bol aj Jan Bačur, ktorý uh, hovorí viac ako 3000 obrazov namarioval a všade po celom svete ich rozposielal. Každá časť aj pánovi Bačurovi, aj vám, že sa vlastne venujete takejto práci, takejto činnosti, lebo vydať jednu knihu je kopec roboty okolo. A vy ste teda už pripravili prvú časť, druhú časť, hovorili sme o knihe Miroslava Demáka. Čo ďalej? Čo máte v pláne ďalej? Čo je tu tak rozrobené? Chcel by som na budúci rok konečne po dlhom časovom odstupe e zozbierať, urobiť takú básnickú zbierku z doteraz neuverejnených básní. A, a tiež by sme chceli podobnú takúto malú monografiu s našim uh, bývalým Pazovčanom, terajším Žirinčanom Jánom Filipom, ktorý na budúci rok bude mať 70. a uh, aspoň takouto menšou monografiou by sme chceli uh, zmapovať jeho celoživotnú novinárskú cestu čo nebolo málo za, za, tých takmer 50 rokov. A dodnes je aktívny činy, posiela aj do Novosadského rozhlasu nezávislej, z nezávislej produkcie, profily, portréty. Dodnes spolupracujeme teraz znovu bol nedávno v Starej Pazove, dohodli sme sa koncepčne, ako by sme to chceli čo a, zaradiť, šim predstaviť a zachovať prakticky pred minulosťou. A môžeme ešte jednu, dve vety. Prednedávnom som videla na Facebooku knižnice v Starej Pazove. Vy ste aj prekladateľ a preložili ste nejakú knihu Štekanie na hviezdy. No, je to známy, známy mladežnícky román Milovaná Vitezoviča, známeho srbského spisovateľa Lajanie na zviezde. A bol to vlastne aj, bolo to, ten román bol aj sfilmovaný v Sriemsky Karlovecké gymnáziu. Uh, okrem tej knižky veda sme spolu aj s Mírom Demákom prekladali uh, slovenských básnikov. Najnovšie by mala už teraz uh, koncom septembra pred knižným veľtorom Beliarade vyniť uh, antológia slovenských srbských uh, básnikov. Uh, tuším 20 z jednej z druhej strany, živí básnici narodení po druhej svetovej vojne. Uh, Začo, na nej robiť ešte Miroslav Bierik. Žiaľ aj on sa už pominul a bývalý predseda spolku slovenských spisovateľov, ktorý často chodil aj do Starej Pazovi a z druhej strany aj aktuálny predseda Matice Srbskej, Dragan Stánic, básnickým menom Ivan Negrišorac, vo veľkej miere sa pričinili, aby táto dlho očakávaná antológia dvoch bratských národov, dvoch blízkých literatúr, uzrelo svetlo dňa. Tak veľa práce za vami, ešte máte toho veľa aj pred sebou. Tak nech sa vám darí a verím, že sa čoskoro stretneme pri nejakej ďalšej peknej príležitosti. Ďakujeme. radím vám, že redaktori RTV Stará Pazova, keď chodíme na terény, tak musíme hlavne pri takých oficiálnejších terénoch byť označený takou vysačkou alebo legitimáciou, ktorú máme na krku. A predstavte si, takúto krásnu legitimáciu má aj pani farárka Svetlana Vojnič-Feldy. Pani farárka, kde ste mali takúto legitimáciu závesenú? Kde ste boli? Áno, je to už niekoľkokrát, že takto krásne to ten luteránsky zväz pripravi. Jedna organizácia, ktorú e, skrátka môžeme povinať, pomenovať, Evangelický Vatikán, je vlastne svetový luteránsky zväz, ktorý sa nachádza v Ženeve. Tam je sídlo. Bol založený v roku 1947 a v súčasnosti združuje zdržuje, teda dáva dokopy 77 miliónov evanielikov zo 145 evanielických církví, vlastne z 99 štátov. Čo všetko vy máte v hlave? Áno. Vy ste boli v Krakove, dobre si spomínam. Tak, teda bolo to 13. valné zhromaždenie tejto organizácie, ktorej súčasťou je aj Evangelická církev v Srbsku, aj moja Evangelická církev, z ktorej som teda Evangelická církev v Chorvátsku. A tam, keď sme prichádzali, keď sme sa registrovali, tak nám dali takéto menovky, aby vlastne keď s niekým si Komunikuje, zastaneš či, k niekomu alebo niekto k tebe náhodou alebo umyslenia, aby vlastne sme vedeli, s kým hovoríme. Nemusíme sa vždy pýtať a to vlastne hovorí aj odkiaľ je tá osoba a aký titul respektíve má, či je niekto biskup, je iba farár alebo ako. Čiže hovorí aj v ktorom jazyku sa môžeme komunikovať a tak. Vlastne bola som v Krakove, ako som už povedala, na 13. válnom zhromaždení Luteránskeho zväzu. V princípe je to prvýkrát pre mňa, že som bola na Valnom zhromaždení. Bola som na niektorých iných takýchto podobných podujatiach v organizácii tejto organizácie. Určite Ale nám porozprávate, je... a čo to znamená válne, ako zhromaždenie? Tam teda sa niečo assembly. Hlasuje, alebo... assembly v angličtine. Áno, volíme predsedu tohto zväzu teda spomedzi všetkých delegátov sa volí člen. Existujú na to pravidla samozrejme aj podpredsedov alebo vice presidents sme volili a členov koncilu alebo e, ako by sme to slovenčili, nejako prezbiterstva apropo napríklad na úrovni cirkevného zboru by takto nejako to bolo, lebo my sme boli tam všetci spolu, ako niečo, ako keď by sme v našich cirkvách mali synodu. Znamená, z každej cirkvi určitý počet delegátov. V závislosti od toho, aká veľká je naša cirkev, taký počet delegátov má. Tak napríklad moja cirkev počíta 3600 členov, má právo na jedného delegáta. V tomto prípade som to bola ja delegovaná v Lani z Evangelickej cirkvi zo Srbska. Tiež máte právo na jedného delegáta až die to v princípe biskup. Existujú tu aj pravidla, že ak je viac delegátov, tak oni na valnom zhromaždení v Maďarsku, v, v Budapešti, v 84. tak odsúhlasili takú krásnu vec, ktorá myslím, že sa pomaly začína ujímať aj v rámci cirkevných zborov, čo je krásne. A teda, že zo 100%, 40% môžu byť muži, 40% ženy a 20% mládežníci do 30 rokov. Takže je to krásna taktika. Predstavte si napríklad prezbiterstvo jedného cirkevného zboru, ak by počítalo povedzme si 50 ľudí a v našich cirkevných zboroch tu v Srbsku zväčša hľadia, aby to boli mužovia. A keď by sme to urobili, že 20 mužov, 20 žien a 10 mládežníkov, že myslím, že by tá energia bola o mnoho väčšia. A takýto princíp sa potom snažia cirkvi zachovávať aj pri ordinácii žien. Teda Mnohé cirkvi ešte neordinujú ženy, mnohé cirkvi odišli až tak ďaleko, že majú ženy biskupky, a ženy nadbiskupky a tak ďalej. A v princípe potom niekde sa stáva už dokonca, že v tom pomere tých, ak môžem takto povedať, zamestnaných klerikov alebo kniazov aj viac žien, ale myslím, že v našich krajoch ešte stále je to viac mužov, takže určite existuje, prečo je dobrý aj tento princíp. A v Krakove koľko dní ste tam boli? Mm. ma, že či všetko boli neznámi ľudia, alebo či ste tam aj niekoho poznali. Aj aký tam bol program od rána do večera, čo ste robili? Dobre, tak najprv tam som bola dobrý týždeň, čiže bolo to aj 8 noci. Dosť je to dlhá cesta, išla som tam autom, aj tam aj späť samozrejme. Takže je to 700, skoro 750 kilometrov v jednom smere a proste som si dala deň vopred a odísť aj prísť. Teda je tu trošku také, že vlastne každý deň začínal už, ak pozrieme, že ráňajky sú napríklad od 7, tak už vtedy hovoríš v angličtine zväčša a končíš deň o pol desiatej, tak v princípe veľa hodín. Dokopy sme mali 12 zasadnutí 12 zasadnutí okrem iných vecí. Teda zasadnutia sú tie stretnutia, pri ktorých sme napríklad hlasovali a potom boli aj tie iné ešte nejaké stretnutia, pri ktorých sme akože len počúvali nejakú prednášku alebo niečo a všetko to vlastne znamenalo, že deň začína od pol deviatej s prvou seansou, ak tak to smiem povedať, a končí vlastne o pol 8. večer teda predchádza tomu raňajky, aj potom ešte večera. Takže dosť toho bolo vlastne každý deň. Aj ten útorok vlastne sme cestovali, som cestovala stredu hneď od rána a potom útorok ďalší večer sa to končilo, takže ďalšiu potom stredu naspäť. Keď som tam prišla, vedela som, že budem poznať pána biskupa Javorníka. To ma, to ma tešilo, že vlastne aspoň niekto, aj pána biskupa zo Slovenska, zo Slovenska, potom, keďže tomuto stretnutiu predchádzali dva ešte stretnutia, jeden sa konal v Lani niekedy koncom októbra v Bratislave, kde sme sa stretli ako región. To som nepovedala, že Luteránsky zväz je rozdelený na sedem regiónov. Teda jedna Európa, kde sa predpokladá, že je najviac evangelikov, je rozdelená na tri regióny. Náš región je centrálno-východný, počíta 17 evangelických cirkví. Takže tam sme sa už akože zoznámili, aspoň ja, ktorá som mnohých nepoznala. Potom sme boli v Oxforde, kde sme boli celá Európa, všetky tri regióny, tam nás bolo vyše 100, tak tam potom zase si stvoriš nejaký kruh ľudí a tu potom nás bolo viac ako tisíc, teda z celého sveta, zo všetkých evangelických cirkví. Tak hovorím, tešila som sa na pána biskupa. A potom vlastne o niekoľko dní sa objavil jeden spolužiak z fakulty, ktorý robí na biskupskom úrade v, na jednom z biskupských úradov v Nemecku. Tak ma tešilo, že vlastne robíme tú istú prácu. A tiež z týchto rôznych podporných organizácií boli tam predstaviteľia. Takže a vlastne ideš na pauzach a hľadaš vlastne tých, ktorí by mohli eventuálne pomôcť tvojej cirkvi v niektorej oblasti, alebo podporiť ju nejakým spôsobom. Takže je to také dosť aktívne. Takže život pani farárky to nie je len byť na fare, aj robiť tie bohoslúžby, aj pohreby, aj svadby, ale to je aj cestovať, vzdelávať sa, budovať, byť v tom systéme a to je náročné aj takto cestovať, aj komunikovať vlastne s celým svetom. Podľa vášho názoru, v čom je najväčší význam takýchto stretnutí a vlastne mohla by tuto naša církev v Pazove fungovať aj bez takého valného zhromaždenia? Čo... Aj funguje. Aj funguje vlastne. Toto je niečo predsa mimoriadne. Ja keď som mala odchádzať, tak som niektorým vedela povedať, že odísť na valné zhromaždenie Svetového Luteránskeho zväzu je sen každého farára. Akože to nie je niečo, kde môžeš odísť. Takto by som to dovolila si povedať. Akože keď sme mali tu začiatkom roka, myslím, že to bolo tohto roku, pani biskupku Vilmu Kuchárekov, s ktorou ste tiež hovorili, tak my sme, ja som jej povedala, tak vidíme sa v Krakove. Ona hovorí, a že nemám ja to privilegium ísť do Krakova, že to majú len vyvolení. Tak predstavte si, že napríklad ona je z Evangelickej cirkvi Spojených štátov amerických, ktorá počíta viac ako 4 milióny. Oni majú určitý počet delegátov, ale to neznamená, že každý z tých 60 -tých biskupov pôjde do Krákova čiže možno mali 5-6 delegátov. A v naše štáty tuto nie sú združené. Teda e, Európa, každá evangelická církev v jednej krajine je svoja, alebo sú možno aj dve. Napríklad v Česku sú dve evangelické církvy. A oni vlastne figurujú tu so svojimi delegátmi, každá zvlášť. Tak napríklad e, myslím, že to bolo veľké privilegium, že práve som hoci aj z takej malej církvy, ale mohli sme niekoho vyslať a niekto to mohol zažiť. Čiže a pre, je to veľká v princípe vec. A pre vás osobne, keď ste odchádzali z tam a aké ste mali dojmy alebo pocity, v čom vás to naplnilo, v čom to malo prínos pre vás alebo niečo nové, viete čo, ako samé, keď by to bolo iba to hlasovanie, tak by som vám teraz odpovedala, že a naučila som sa niektorým církevno-právnym trikom alebo veciam. Ali malo to, aj tu neku temu. Tema bola e te razumijev engleski jedno tělo, jedan duh, jedna nađe. Je to z listu apoštola Pavla Efeskim 4. kapitola 4. verš. A e, umislanje bolo zvoleno iz svih krajina, na u Evropi, Prave Poljsko. A my sme boli z toľkého Poľska práve v Krakove. My sme mohli byť napríklad vo Varšave, je to väčšie miesto. mesto. Ale sme boli v Krakove a my sme si jeden deň urobili výlet do Auschwitzu. Teda do... Koncentračného ne, tábora. Asi najväčšieho koncentračného tábora. A vlastne to bol deň, ktorému predchádzalo rozrábanie tej témy jedno telo. Všetci sme hovorili o tom, aké je dôležité v našich cirkvách, aby sme jedni s druhými spolupracovali a si rozumeli, aby sme e, sa nedelili. Lebo sú rôzne frakcie, niektorí sú konzervatívni, niektorí sú viac liberálni, aj v teológii, aj vôbec v, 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 vo vzťahu ku svetu vonkajšiemu a tak. A vlastne keď sme odišli tam, tak sme zistili, že to jedno telo, ktoré máš, je len jedno telo. A čo sa tam v tom osviečíme, alebo Auschwitz s tým telom ľudským robilo? Zažili sme, teda nezažili sme, ale boli sme informovaní o tej katastrofe, ktorú tam e, neprežilo milión a sto tisíc ľudí, zväčša židov. Bol to holokaust a vlastne keď sme vstúpili do toho Auschwitzu, tak sme videli, že, že je to celé jedno miesto, teda je to na 5 hektárov vybudované miesto s budovami, že koľko tam vlastne ľudí natiskali dno a v akých podmienkach vžili, nežili. Priemerný vek, koľko prežili ľudia v tom osviečime, boli tri mesiace a potom zväčša zomreli od hladu alebo boli v tých komorách udusení. Všetko dokopy, čo nám vyrozprávali, bolo to veľmi smutné a strašné. A pri vchode vlastne v tej prvej miestnosti, kde sme boli, bol taký odkaz, že aby sme, ak voľa kto nevie svoje dejiny, tak môže opakovať takéto, že aké je dôležité v princípe vedieť minulosť, aby sme ju neopakovali, neopakovali takú katastrofu a také chyby. A my dnes môžeme povedať, že nie je nám to cudzie. Nediali sa také strašné veci v našej vojne medzi, teda v bývalej Jugoslávii. Ale možno niektorý človek by aj vedel povedať, že zažil katastrofu. Akože ja viem z môjho cirkevného zboru niektoré osoby, ktoré vyrastali bez otcov, ktorí vlastne zahynuli z hlúposti, ale sa nikdy nevrátili. Teda chybou takmer boli zabity. Celkom nespravne kvôli možno rovnakému menu a priezvisku s niekým iným. A tak proste Aké je, je dôležité, že máme len jeden život, jedno telo a čo my s tým vlastne robíme v súčasnosti, že keď pozeráme našu mládež, ako blízko im je tá droga a rôzne také veci, že tu to stojí toľko, čo jeden burek, A keď im dáme za havranku, či kúpia tú havranku alebo si kúpia niečo iné, je to veľmi blízke ničenie toho, čo nám pán Boh dal. Pán Boh nám dal len jeden život, nedal nám viac. Aj tá jedna pieseň o Kristíni či Márii Rojovej je, že jeden život máme. Krásna pieseň, mali by sme sa zamyslieť nad tým, aby sme si ho strážili. Jeden duch a jedna nádej. Viete, sú rôzne drobné nádeje, že ja chcem toto, v to, toto sa nádej. Myslím si, že ma niekto miluje. Všetko to ide s rôznymi vekom. Ako starneme, tak sa aj naše nádeje menia naše priority alebo naše nejaké cieľe. Ale e, ja myslím, že ten Osvieč, vracím sa na začiatok, teda Auschwitz, e, bol taká bodka pre každého jedného z nás, aby sme aj rozmýšľali o tej nádeji do budúcna. My ako kresťania veríme vo väčší život aj v spasenie, že po tomto živote existuje predsa život, ale to nám nedáva za právo, aby sme tento život, ktorý teraz žijeme, zmárnili. Krásne myšlienky. Až by som tu skončila, ale ešte chcem pokračovať, lebo vy ste spomenuli, že na valnom shromaždení bolo nejaké heslo, ktoré aj tu vidím napísané. Tak ma zaujíma, čo je toto, čo ste si doniesli, z Krakova, to sú... To sú nejaké materiály, štandardy, či čo to ste? Som všeli, čo priniesla. Znamená, aby sme vôbec mohli začať, tak sme sa museli toto naučiť. <laughs> teda prečítať bolo dostoj domácej literatúry na tento rok, ktorú sme predtým, ako vstúpime vôbec na pôdu, mali sa naučiť. E, ja som bola akože... Paperless, tak možno bude písať pri mojej menovky, že ako nepýtala som si tlačený materiál, e maili ale hoci aj tak, ja som sa vrátila spolu k úfra veci. E, toto nám dali, aby sme vnútri mali taký notes, kde budeme písať aj program, aj samozrejme cerusku. To je logo teda tohto stretnutia a potom vlastne aj, aj téma tohto stretnutia. Ďalej uh, mali sme, mali sme takú introdu introduction, alebo uh, informácie základne o Poľsku, kde sme, ako sme, kde budeme bývať a tomu podobne. A tuto vlastne máme uh, jednu zaujímavú uh, knižočku, kde sú vlastne uh, delegáti pre uh, rôzne tie regióny sveta. Povedala som, že sedem regiónov je v Luteránskom zveze a že sme my okrem prezidenta, volili ešte niektoré iné osoby. Tak napríklad v uplynulých šiestich rokoch pre, v, teda hlavný prezident Svetového Lutranského zviazu bol nadbiskup z Nigerii, Čiernoch, poprvýkrát. A teraz sme zvolili jedného z dánskych biskupov. V Dánsku je Veľká evangelická církva, má niekoľkých biskupov, tak jeho sme zvolili, nepoviem vám meno aj prezvisko, ale človek je rozhľadený v mnohých oblastiach a pre mňa také najzaujímavejšie, že aj v oblasti diako niečo považujem, že v našich krajinách ešte treba rozvíjať. Volili sme tých viceprezidentov a volili sme aj členov toho koncilu. Tak pre našu centrálnu východnú Európu mali sme, máme 5 sedisk akože do toho koncilu a my sme e, si zvolili ako biskupa z Maďarska, hlavného predsedajúceho biskupa Fabini Tamasa za e, viceprezidenta pre náš región. a potom sme vlastne mali e, ešte štyri osoby, teda dve ženy a okrem neho ešte asi jedného muža tak je ako pomer ordinovaných aj neordinovaných, čiže tých, ktorí sú v službe a ktorí nie sú. A také významné pre náš kraj vôbec je aj to, že medzi týmito piatimi sediskami bude sedieť aj Martin Javorník, ktorý je síce synom nášho pána biskupa zo Srbska, ale vlastne je predstaviteľom akože mládežnického hlasu v Luteránskom zväze. A, a tešíme sa z toho, že vlastne budeme mať aj svoj hlas z týchto našich končín tam, v tom to, koncile. To znie super, Martin Javorník, mládežník už na takomto poste. E, po 8 dňoch v Krakove ste sa vrátili, možno ste si už stihli oddychnúť. Ja som v záhláške tohto rozhovoru hovorila, že ste nás prijali, aj keď máte kalendár plný podujatí nejakých programov, že máte ten kalendár pestri. Teraz začína október. Čo je tam v tom októbri také zaujímavé u vás? Pre starú Pazovu myslím, že najzaujímavejšie bude začať učiť konfirmantov, ktorí by mali sa už pomaly v októbri začať stretovať však na Fare o 10. Ale verím, že to pán Fara ešte povie aj rodičom, aj tak bližšie. Ale v každom prípade už teraz rodičia, ktorí nemajú napríklad v slovenskej škole, Žiakov, teda tí, ktorí sú narodení po našom synovi, čiže 2012, alebo ktorí sú teraz piatáci, tak sú to konfirmanti, môžu sa pomaly prihlasovať. To je od októbra. V októbri, koncom októbra, znamená, máme pamiatku reformácie. To je taká zase jedna zaujímavá vec, že naša církev sa volá Evangelická církev podľa Augsburgského vierovýznania. Tak ďalší takýto assembly, kde som ja bola, má byť o 7 rokov tento raz, to dajú. Teda na 5. výročie Augsburgského vierovýznania, ktoré bolo vlastne 1530 čítané pred Cisárom Karolom V. A bude teda ďalšie takéto válne zromaženie tiež v Európe, v Augsburgu, ako symbolicky na to. Čo ešte v oktobri? Ja osobne v oktobri mám dosť každý týždeň zaplnený, pretože osobne som si zobrala ešte jeden cirkevný zbor v Šíde. To sa, to sa stalo začiatkom júla a ten zbor zo so sebou nesie ešte ďalších niekoľko menších, povedzme si, takže je to dosť pestré a, a dosť plné takýchto vecí. A samozrejme ešte taká jedna zaujímavosť je, že čo skoro budeme mať aj second hand bazar, takže kto môže, chce, potrebuje sa niečoho zbaviť, môže to priniesť, alebo zase z druhej strany prísť a podporiť tento pázovský cirkevný zbor s tým, že prídete na starú faru a kúpite niektoré veci. Niekedy, ak aj niečo nekúpite a vy môžete nechať trošku peniaze, lebo oni sa bez tak použijú na niečo na niekomu, učel. na pomoc. Tak. Krásne sa mi s vami rozpráva, ďakujem za váš čas a ak budete mať na budúce zase nejakú takú zaujímavú tému, len nám zavolajte a my veľmi ďakujem, radi prídeme. Pekde. diváci, končí sa 1. októbrové vysielanie, ktoré má premiéru v nedelu 1. októbra a do pozornosti vám dávame second hand bazar, ktorý sa na starej evanielickej fare koná od 2. do 6. októbra. Má humanitárny charakter, pretože výťažok z predaja sa využije len na dobré zámery. Ak máte čas počas týždňa popoludne od 14. do 19. hodiny, príďte si pozrieť ponuku na bazar, alebo príďte v pondelok či útorok do kina alebo na iné podujatia, o ktorých vás pravidelne a včas informujeme na RTV Stará Pazova, alebo sledujte informačné tabule v centre, alebo Facebookovú stránku Centra kultúry, alebo Instagramovú stránku Kultúra Stará Pazova. Na niektorých podujatiach sa verím stretneme a môžeme sa aj osobne porozprávať a môžete nám dať aj tipy, čo by ste chceli v ďalších častiach vidieť v rámci relácie s vami a pre vás.